Milí priatelia, vítajte opäť na našom kanáli. Aj dnes si spolu uvaríme niečo dobré a tentokrát to bude skvelý poľovnícky guláš, ktorý vás určite zasíti a spríjemní vám prichádzajúcu jeseň. Poďme variť. Na tento recept budete potrebovať buď divinu z nejakého dobrého srnca, ak sa vám nepodarí zohnať divinu, bude dobré aj hovädzie mäsko, napríklad zo stehna. A začneme tým, že si mäsko len veľmi jemne osolíme a môžete potom použiť špeciálne korenie na divinu, ktoré už tiež obsahuje soľ, takže s tou soľou preto radšej opatrne. A vlastne si robíme takúto jednoduchú marinádu na mäso, zalejeme ešte dobrým olivovým olejom a necháme hodinu odležať v chlade. Samozrejme ideálne je nechať to odležať celú noc. Ak ste však hladní a nemáte čas, tak aj hodina bude dobrá. Potom si takto šikovne nakrájame cibulku, páči sa mi, ako sa to rýchlo dá. No a budeme už pokračovať v hrnci. A to tak, že si cibuľu orestujeme spolu s niekoľkými celými strúčikmi cesnaku, pekne do sklovita, na oleji alebo na bravčovej masti, už čo vám lepšie pasuje. No a po pár minútach takéhoto restovania môžeme pridať naše odležané mäso, nechať ho zatiahnuť a následne do neho pridáme sladkú mletú červenú papriku a veľmi rýchlo všetko zamiešame, aby nám paprika nezhorkla. V tejto prvej fáze si vytvoríme základnú chuť celého gulášu, a to tak, že jednoducho guláš zakrieme a necháme na miernom ohni 15 minút, aby mäsko pustilo šťavu. Ako vidíte, úloha splnená, šťavička pustená. A do mäsa pridáme následne paradajkový pretlak, ďalej nejaké tie sušené borievky, ktoré sa k hydine náramne hodia, aspoň jeden bobkový list, niekoľko guličiek nového korenia alebo celého korenia. Nezabudneme na trošku vína, no a celé to ešte musíme premiešať a následne zaliať ideálne teplou vodou, tak aby sme prekryli všetko mäso a aby sa počas varenia, ktoré môže trvať hodinku a pol, mohla voda aj dostatočne odpariť. Guláš sa nám vlastne zahustí sám, a to pomocou cibule a práve odparenia tejto prebytočnej vody, takže žiadna múka už nie je potrebná. No a dá sa povedať, že po takej hodinke a pol máme aj hotovo, mäsko je mäkké, guláš je zahustený a neostáva nič iné, iba si naservírovať, vybrať si nejakú dobrú prílohu, čo môžu byť zemiaky, chlieb, nejaká cestovina, poprípade knedľa. Všetky tieto alternatívy budú chutiť určite s gulášikom výborne. Trošku si ho ešte dozdobíme napríklad petržlenovou vňaťou a cibuľkou, no a dobrú chuť. Parádny, skvelý poľovnícky guláš hotový a teraz už len vychutnávať. Ak sa vám tento recept páčil, kľudne nám napíšte do komentárov, ako robíte guláš z diviny vy. Možno máte nejaké lepšie grify. Môžete tiež odoberať náš kanál, dať nám like a podporiť nás tým, že sa stanete členom tohto kanála. Nezabudnite tiež, že máme aj druhý kanál Obdivuhodný svet, kde pridávame rôzne zaujímavé videá z histórie, takže určite na ňo zájdite, ako vždy je v popise tohto videa. Majte sa pekne.